Pokiaľ ste noví na serveri VTVS a zaregistrujete sa na stránke getamultiplayer.cz cez doporučovací link, ktorý budete mať v popise pod týmto videom, získate bonus 250 000 dolárov do hry. Takisto nezabúdajte sledovať pozorne každý roh obrazovky, pretože môžete v tomto videjku taktiež vychytať nejaký skvelý voucher. Čaute, čaute ľudia, ja som Toyman a vítam vás pri vianočnom, alebo teda podľa dátumu vydania a po vianočnom otváraní náhodných balíčkov, v ktorých môžeme, neviem či nie náhodou celý december, lomeno prosinec, otvoriť aj nejaké to spec vianočné vozidlo. Takže sa poďme na to mrknúť, že či sa na nás konečne po x rokoch to šťastie usmeje. Čiže ako ste si mohli všimnúť už v úvode videa, tak som si samozrejme nemohol vybrať iné prostredie ako naše vianočné trhy s vianočným stromčekom, ktoré tu bývajú tradične každý rok, teda v 12. mesiaci. Aha, ja som vlastne zabudol. AK-47, to nechcem, kámo, sorry. Tak, spravíme akože to nejde. Nejde to, kámo, akože to nejde. AK-čko nechceme. No, alebo spravíme mu radosť, keď už sú tie Vánoce, no. Nech neotravuje. Dobre. ja som si chcel ešte pozrieť predmety. Ďalší typek tu robí galibu, už to vidím, že mi budú zas narúšať video, klasicky. Predmety, Vánoce, Santova čepice, no, takúto dôležitú vec som zabudol vlastne, počkaj, to je nejaký fanúšik asi, neviem, dobre, tak tým pádom by asi nemalo hroziť, nič, dobre, no ale už poďme bez zdržovania na to, rozmýšľal som ako to spraviť, že koľko vianočných balíčkov kúpime, ja som pôvodne chcel kúpiť úplne, že za úplne všetky CZK-čka, ktoré máme, ale kúpim to asi za polku zatiaľ. Ďalšiu polku by sme si otvorili, keď tak poďme, to bude mať taký väčší nádych. Takže dáme shop. Náhodné balíčky si môžete kúpiť takto lomeno shop, alebo na webe. Samozrejme musíte mať prepojený herný účet s webom. No a tu si kúpime teda... Ty kokos, to koľko budeme musieť to vlastne za 1325 tokenov, neviem, tak nejak. Dobre, takže 10, no 100 si kúpime určite, to musím stále takto dávať. Dobre, kúpil som zatiaľ 100 balíčkov, môžeme ísť na to zakoupeno. A náhodné balíčky 100, let's go. Dúfam, že ak sa tu spavne auto, že sa nejako nebagne alebo čo. Tak ale snažím sa byť takto otočený, aby to malo čo najviac vianočný nádych, chápete? Dobre, ale tak teraz už do toho, keď sa asi aj nemusím, pokiaľ ho nám fakt nepadne to autko, tak poďme na to. OK, takže prvých 100 balíčkov otvorených, nič moc, povedzme si pravdu, nič moc. A akurát, čo viem, mesačné premko padlo, 200 ammo na minigun a
bytok asi moc za reč ani nestojí, takže... Bohužiaľ, teraz si skúsime dať tak trošku iný uhol, lebo ja som si vlastne uvedomil, že ja vám to asi približím, aby ste videli lepšie, čo mi bude padať. A aby bolo vidieť pri tom približení čo najlepší vianočný stromek. Dobre, takže ideme zakúpiť ďalších 100 asi. Vlastne nie, aby mi ostala polka na večer, tak si kúpime teraz nejakých 30 už len dáme teraz. Čo potrebuje? Rovno využijeme minigany. A rovno sme využili minigany. Tak aspoň niečo pozitívne na tomto videjku. Dobre, nemá sa do nás srať. No nič. Už som bol dobre nastavený. A teraz máme vlastne zmenený. To je radar, keď máme hviezdičky, kámo. To je mega dobré, to som čítal na webe. To je mega dobré. Tam je právnik, kámo. Nie. Právnik! K nohe! K nohe! Fizel ho obehol. Tak nič. Právnik, poď sem rýchlo. Tu čo majú za rýchle auto? Aha. Poď! Nádhera! Nádherne to vyšlo, kámo. Díky moc. Dobre, ideme sa skúsiť postaviť na čo najlepšie miesto, ako predtým, a ideme pokračovať v otváraní. Ďalších 30 balíčkov ešte za svetla. Ale popravde myslím si, že ten týpek bude zase dobrzať tak rýchlo. A už neviem, jak sa volal ten týpek, ale hentakú farbu niku mal. Nevadí takto nejako, počkaj. Ideme na to. Dobre, no, takto by bolo otvorenie prvých 130 náhodných balíčkov. Mega obrovské sklamanie, nečakal som, že aspoň budeme mať poriadne veľa ammo do miniganu, alebo RPGčka, alebo niečo, ale... Možno som to mal spraviť tak, a možno to spravím večer tak, že si dám všetky peniaze do trezoru, aby som zistil, koľko presne sme z tých balíčkov zarobili, ale teraz myslím, že sme zarobili okolo 6 mega, 6,5 možno, aj keď zo 130 balíčkov, no... Neviem. Podľa mňa slabú to asi. Premko som mal do 7.1. A teraz je z 16.2. Dobre, nevadí. Tak teda vidíme sa potom večer.
Takže všetkých 260 náhodných balíčkov otvorených, no a ako inak by tomu bolo, keby sme neotvorili ani jedno speciálne vianočné vozidlo. Bohužiaľ, ja som tam ten skutočný smoliár, nepoznám žiadneho hráča, ktorý by otvoril v celej histórii toľko náhodných balíčkov a neotvoril žiadne špeciálne vozidlo. Ale tak čo už, otvorili sme aspoň, čo si tak pamätám, 5 megadolárov, 30 dní premka a 1100 RPGčka cca. To boli také nejaké najlepšie predmety z tých balíčkov. No ale aby sme neboli takí smutní, keď už je to vianočné obdobie, tak si pojeme ukázať aspoň niečo pozitívne a to, že keď natáčam tento záver, tak je deň pred Vianocmi, kedy je na serveri aj 10 darčekov, alebo teda zón s darčekmi, po nájdení ktorých môžete získať 3 mega asi, neviem presne. A dnes je tu neuveriteľných 208 hráčov, celkom stabilných, odkedy som online hodinu určite. A to je ešte len čerstvo po obede, dá sa povedať, takže aspoň to je mega veľké pozitívum. Že tak trošku po dlhšej dobe by som povedal, je tu tak veľa hráčov. No a tak sa s touto pozitívnou informáciou s vami nielen pre toto videjko, ale pre tento rok s VTVS-kom lúčim. Vidíme sa, dúfam, že pri nejakom videjku z VTVS-ka zase budúci rok. Opäť na mne neostáva nič iné, ako vám popriať šťastný nový rok. Neprežente to s chvastom a s očkami a s chlebičkami. A vidíme sa teda v roku 2023. Čaute, čaute.